Dobrý deň, milí priatelia. Na základe infožiadosti sme z prokuratúry v Košiciach zistili šokujúce, ba až mrazivé informácie. Stúpol nám počet znesených obvinení majetkových trestných činov len za prvých 9 mesiacov tohto roka, takmer o 50% oproti rovnakému obdobiu v roku 2022. Možno si poviete, že to sú len nejaké čísla a štatistiky. Ale v skutočnosti nám tieto štatistiky odhalujú veľmi smutnú, ba až agonickú realitu. Dnes sa týchto drobných krádeží dopúšťajú najmä ľudia, ktorí nikdy predtým nekradli, chodia do práce, majú rodiny, ale všade číhajúca drahota, s ktorou vláda nerobí absolútne nič, ich donutila uchyliť sa k niečomu, čo by ich nikdy predtým nenapadlo. Ku kradnutiu potravín. Drahé paliva, energie, potraviny, lieky, nájomné, hypotéky a služby jednoducho zhltnú rodiny rozpočet tak, že si ľudia nemôžu dovoliť kúpiť vôbec nič ani len tie najzákladnejšie potraviny. A týždne do výplaty sa zdajú byť z mesiaca na mesiac dlhšie a dlhšie. Pod taktovko týchto protislovenských politikov, ktorí sa starajú o každého, kto nie je občanom Slovenskej republiky, sme sa dostali do bodu, že Slováci, ktorí chodia do práce, musia krádnuť potraviny alebo elektroniku s cieľom jej predaja, aby si mohli následne urobiť nákup v hodnote aspoň 50 eur. Z tohto mi je doslova smutno, a hámbim sa za to, kam to na Slovensku za tri roky dotiahla tá najslušnejšia, najodbornejšia, najreformnejšia, skrátka tá najlepšia vláda celej galaxie. Dámy a páni, dôvod, prečo sa na Slovensku zdvojnásobil počet drobných krádeží, naozaj nespočíva v tom, že by sme na Slovensku zrazu mali viac zlodejov. Ale v tom, že na Slovensku dnes žije viac hladných a bezmocných ľudí, ktorí musia aj takto ponižujúco bojovať o svoj život. Toto musíme okamžite zmeniť a 30. septembra má Slovensko jedinečnú šancu vykročiť tým správnym smerom.